Zdravím vás. Vítate na kanáli, aby si vedel. V tomto videu si povieme niečo o mene Jan Tatič. Jan Tatič je človek, ktorého som okravo spomínal v minulom videu v spojitosti s mafiou na východe. Napríklad už sa dá s ním spojiť aj, keď operoval na východe v Košiciach Robert Holub a neskôr hlavne Karol Kolárik. V tejto dobe sa asi na východe zjavil, kooperoval s týmito mafiánmi dokonca má na starosti aj jeden nepodarený atentát právo na Kolárika, čo bolo veľmi odvážne z jeho strany. Je to človek, ktorý bol bývalý legionár, tiež spolupracoval aj s nebohým stojkom, alebo poznal aj Doliho. Opisoval som vraždy týchto dvoch ľudí v minulom videu, toto tak nadvezuje a osoba Jana Tatiča určite a rozhodne stojí za zmienku, keďže zohral celkom významnejšiu rolu v podsvetí na východe nie je to úplne nejak mediálne známe meno, hoci médiá o ňom písali naozaj dostatočne a má toho na viac ako dosť. Tá jeho minulosť siaha ešte do súčasnej doby, keď ešte myslím v roku 2015 páchal nejaké skutky, pri, pripravoval tam dokonca vraždu jednej podnikateľky, celé si to opíšeme v tomto videu. Ale toto sú hlavne dôvody, pre to, prečo som sa rozhodol v takom kratšom, stručnejšom videu opísať túto osobu, lebo rozhodne stojí za zmenku. Jan Tačič niekedy v období rokov 96-97 prišiel naspäť do Košíc z francúzskej legie. Je to bývalý legionár, ktorého vyhodili z tejto legie asi po roku služby. Nikto nevie prečo, ale nevydržal tam príliš dlho, vrátil sa do Košíc. Te, tie Košíce sa zmenili počas tej doby, ako bol preč. On presne nevedel asi prečítať tú aktuálnu situáciu a začal sa živiť, keďže potreboval peniaze, tak sa začal živiť zase kriminálnou činnosťou. To je presne tá činnosť, ktorou sa ži živil aj predtým, ako odišiel do legie. A práve preto, že si tu narobil veľa nepriateľov a veľa problémov, hlavne na východe, v Košicech a v okolí, kde pôsobil, tak do tejto legie pravdepodobne zdrhol. Prevážna časť informácií v tomto videu je zo spomienok z biografie, ktorú napísal Dušan Borženský, prezývaný Borža, spomínam o taktiež vo videách link dole v popise na zdroje videa a taktiež nejaké mediálne veci, ktoré sú o ňom známe, reportáže a nejaké články, všetko nájdete dole v popise videa. Jan Tačič, potom, ako sa vrátil do Košíc, sa začal venovať teda kriminálnej činnosti a taká ta prvá naradomou prišla bolo o teda vykádanie aut, automobilov. Takže buďka dal celé auta, keďže Košice boli prepletené rôznymi autičkami a keď tam človek mal tie správne kontakty, tak vedel to auto veľmi výhodne a veľmi rýchlo hlavne predať. Čiže kradol auta alebo po prípade vykradal obsah auta, autorády a takéto veci išli vtedy veľmi, veľmi na dračku, hlavne elektronika, moderné zariadenia, mobilné telefóny, notebooky, fotoaparáty, všetko, čo vlastne vedel získať z týchto automobilov. A stalo sa mu to osudným aj v takom prípade, keď vykradol auta ľuďom, ktorí patrili pod Kolárika, teda ľuďom okolo Karola Kolárika, ktorý mal prezývku Karči. To sa mu stalo osudným v takom zmysle, že prišlo k jeho postreleniu. Oni s ním s prišli do nejakého konfliktu a Karol Kolárik v bare Maxis si ho odchytil spolu so svojimi teda kumpánmi, bol tam prítomný Bado, tiež ešte Satmári ktorý pracoval predtým počas života holuba pre holuba, neskôr sa priklonil na stranu Kolárika, keď sa k Karči stal bosom v Košiciach, tak Satmari začal pracovať aj spolu s ním alebo pre ňo. Hovorí sa o ňom, že mal byť samostatná jednotka, ale v tomto kontexte vieme, že proste rozhodne patril medzi kolárikovcov. Vtedy sa Košice delili na ľudí okolo Dušana Borženského, na ľudí okolo Karola Kolárika a potom také by som povedal, nezávislé jednotky. A to bol práve ten Doli a Miroslav Stojka. Doli mal meno František Peko a Miroslav Stojka. Títo dva boli kolári práve zavraždení a zabití. Všetko je to známe z minulých videí, kde vlastne prekážali kolári A tento tatič si teda koledoval, že vykradol kolári auta a v jednu osudnú noc, sa ocitol v Bayer Maxis, známa vyhlásená diskotéka, kolajk tam bol so svojimi kumpánmi, aj bol tam pritomný Satmari, ktorý mal veľmi takú zlú reputáciu, alebo jeho reputácia bola veľmi negatívna v tom zmysle, že bol agresívny, vedelo sa o ňom a vedel to veľmi dobre aj Jan Tatič, že je to veľký agresor a naozaj sa nemazná jedna v rukavičkách takže si ho tam odchytili, kola mu medzi tým ako dohováral, že čo si to dovolil k jeho ľuďom a ten Satmari tam si mal hladkať, nejak palcom chodí po ostrej čepeli nejakej veľkej dýky alebo mačety, no a Tatič bol z toho bol z toho vystrašený, tak tam slúbil Karčimu, že všetko napraví a Karči od neho nechcel nič iné, ne. povedal, že nechá ho žiť, aj keď dnes už vieme, že v tom bare Maxis ho dokonca niekoľkokrát porezali to mačetou pri tom dohováraní a vieme aj o tom, že tam bol postrelený. Ale postrelený úmyselne, teda nechceli ho zabiť, ale chceli ho vystrašiť. A Karčí od neho chcel jediné. Povedal, že odchytiť si ho môžu kedykoľvek. Keď prosil o život popri tomto dohováraní alebo mučení v nejakom saloniku za barom, tak povedal mu, že nie, ono nechá žiť odchytiť si ho môže po prípade kedykoľvek, ale aby mu donášal všetky informácie, čo sa dozvie, ktoré by mohli byť pre Karčiho nejakým spôsobom hodnotné. To znamená, že vedel o tom, že Tatič udržuje kontakt aj s tým stojkom, aj s Dolím, aj s Dušanom Borženským. A to boli všetko traja súperi a jediní ľudia, Samozrejme, každý mal okolo seba nejakých poddaných, nejakú skupinu a partiu a každý obospodaroval nejakú časť mesta, nejakú perifériu alebo nejaké podniky. Karol Kolárik, ktorý chcel ovládať celé, títo trámo stali v ceste, vedel, že Tatiš má na nich kontakt. On mal zámenko na Tatiča, aby ho vlastne zlikvidoval alebo zastrelil alebo mu dohovoril a využil to v taký, v takýto svoj prospech. Že si vlastne vytvoril krysu, ktorá mu bude donášať. Ja som to veľmi stručne opísal v milom videu, teraz si to rozoberieme podrobne. V tomto bare Maxis ho mal posteliť, on teda prosil o život, kolajko go nechal žiť a na základe toho, že mu slúbil, že mu bude poskytovať informácie o krokoch a o tom, čo sa rozhodli podniknúť tieto spomínané osoby proti kolajkovcom, lebo tam boli neustále strety partia buď jedného alebo druhého, keď sa stretla s partiou kolarikovcami, vždy tam bola napätá atmosféra, bývali tam často konflikty, bitky, jedni sa vyhražali druhým a boli tam takéto strety. Tatič to ale spravil úplne inak, i hneď ako ho pustil, niekoľko dní na to, no ale na drzovku na, drzolku, na neho podal trestné oznámenie. A toto trestné oznamenie uh, bolo tak silné a významné, rozhodol sa svedčiť a usvedčil kajola Kolárika, a ten musel spolu s Badom a s nejakými kompánmi, čo tam boli v ten osudný večer v bare Maxis s kolajkom tak museli uísť za hranice do Maďarska, kde sa nejakú dobu skrývali. No a počas tých hraníc, ako bol v Maďarsku, tak tu mal svojho spoločníka, Šaního Horváta. Tiež som ho spomínal v posledných videách o východe. No a ten začal tu sa vyhlasovať za nového bossa, začal preberať podniky, začal vybrať hotovosť z podnikov, o ktoré sa mali spolu s Karčím starať. A Karči už úplne e, penil, a, ak sa to tak dá povedať, za tými hranicami, lebo nemohol prísť na Slovensko, kvôli tomu, že bol obvidený z útoku na Tatiča. Tatič na ňo svedčil, aj podal to trestné oznamenie a pritom sa mu tu rozpadal biznis kvôli Šanimu. Takže on robil možné a nemožné preto, aby sa mohol vrátiť. Nakoniec sa cez nejaké kontakty, myslím, svojich advokátov alebo tak, s tatičom aj skontaktoval a slúbil mu veľmi tučnú odmenu, takže keď ho podplatil, údajne mal dostať luxusné auto, veľký balík peňazí a slúb, že sa mu nič nestane za to. Tak tatič naozaj to stiahol, túto žalobu a Kolarik tým pádom mohol sa vrátiť na Slovensko. On si to s policajtami, keďže mal veľmi vysoké kontakty aj s hľadom na podnikateľskú sféru v Košiciach, a to hovorím o, ozaj o tej najvyššej a určite alebo rozhodne aj na funkcionárov v policajnom zbore, keďže niektorí z týchto funkcionárov boli aj konateľmi v jeho erotickom salóne Evelyn. A dokonca aj tam bol, boli nejakí policajti ako konatelia v ich SBSK Sekura. To sú dve firmy, ktoré nosili obrovský zisk a príjem tomuto kolajkovi preto tá jeho skupina bola v Košiciach najvýznamnejšia, najväčšia, lebo mali aj vlastne aj najväčšie peniaze, boli najbohatší. Ale chcel to teda celý ten koláč Košický pre seba. S tatičom sa takto dohodol a tatič časom naozaj nadviazal kontakt s Dušanom Boženským. Tento vo svojej knihe opisuje tak, že v jeden podvečer, niekedy v lete to malo byť, sa rozprával pred svojím barákom na chodníku so svojou právničkou a zrazu prišiel neznámy chlapík na v športovom aute a zastavil priamo vedľa nich. Prešiel raz okolo, spomalil, potom cúvol, tak on už siahol do vačku, kde mal pripravenú zbraň a tým, ako mal ruku tak sa pýtal, že koho hľadá. No a povedal teda, že jeho, iž prišiel sa mu predstaviť, porozpovedal mu svoj príbeh o tom, ako prišiel z francúzskej legie, ako má problém s kolarikovcami a ako počul, že s kolarikovcami má problém aj samotný Borža, respektíve nejaký konflikt. Dušan Borženský bola taká osoba v Košiciach, za ktorou chodil o pomoc kdejaký podnikateľ, ktorý mal s kolarikom problém. Prišiel za ním so žiadosťou nejakú pomoc alebo spoluprácu aj spomínaný Stojka, aj spomínaný Doli. Preto sa títo dvaja často aj pokladajú za nejakých členov ja neviem, borženského klenu alebo boržovcov, ale to tak nie je, on to striktne odmieta, aj vo svojej biografii, aj vo svojich výpovediach. Len boli proste kamaráti a hovorí sa, že nepriateľ tvojho nepriateľa je tvoj priateľ. A presne týmto heslom sa dá nazvať aj vzťah medzi Dolým, Stojkom a Dušanom Borženským. Tento tačíc sa teda dozvedel, že Borža má tam určitý vplyv a silu v týchto košiciach a chcel si za jedno zabezpečiť nejakú ochranu pred kolarikom a po druhé chcel, keďže stále robil krysu pre toho kolarika, ktorý ho za to dobre platil a hlavne mu slúbu, že robí, nerobí, tak chcel nadviazať kontakt s Dušanom boženským, aby neskôr cez toto falošné priateľstvo vedel podávať nejakú, nejaké výpovede alebo informácie kolárikovi. Dopadlo to ale tak, že Dušan Brožinského pre Kukol vo svojej knihe opisuje, že to bol presne ten typ človeka, ktorý je na prvý pohľad nesympatický a hneď vedel, že čo má od neho čakať. Že presne taký ten nesympatický typ, ktorý mu nebol po od začiatku a rozhodne v ňom nezbudzoval nejakú dôveru. Ale aj tak sa rozhodol, keď ho oslovilo o pomoc, že sa s kolarikom nejak o tom porozpráva. Oni si spolu zatelefonovali, koleg mu mal slúbiť, áno, že s mali problémy, ale že je to teda ututlané, on odozdal tento odkaz Tatičovi a takýmto spôsobom na oko sa začal Tatič obšmietať okolo Dušana boženského, že akože mu pomohol s tým kolajkom, začal sa obšmetať okolo stojku aj doliho. Oni netušili, že je tam krysa, ale Dušan Broženský hovorí, alebo teda píše, že od začiatku mu nebol povoli, a v rozhodne pre ním nepreberali nič dôležité. Takže tatič, keď aj nosil nejaké informácie, on bol, s ňou sa ukázal obrovský zákerák a intrigán. Naozaj hral to na milión strán, tam, kde sa mu to hodilo, kam vietor tam plášť. Takže aktuálna situácia, ktorá bola pre ňoho vhodná, tak on bol na tej strane, ktorá bola pre vhodná. A rozhodne nevedel o žiadnych zásadných akciách, zámeroch týchto spomínaných osôb. Oni ho úmyselne držali mimo informácií, pretože nevedeli, čo presne od neho treba čakať. Doli a Stojka sa viacej statičom ratili, keď Dušan Borženský išiel na Kanadské ostrovy, pretože bol pred ním, predtým na ňom spáchaný atentát. Známy atentát na stanici v Košiciach, po ktorom musel ísť na nemocničné ošetrenie a keďže si nebol ani v tej nemocnici istý, že je tam bezpečí, tak odišiel za podpory svojich priateľov a kamarátov, hlavne z podnikateľskej sféry, na 9 mesiacov na Karánske ostrovy. To je teda veľmi nákladná dovolenka a hovorí sa, že títo vplyvní jeho priateľa mu s tým pomohli. Tam sa išiel akože dať dokopy po tomto útoku, aby nabral znova opäť nejaké síly. A Tatič medzi časom sa spriatelil s Dolím aj so Stojkom. A Dolí aj Stojka mali v pláne zlikvidovať Karola Kolárika, ono sa to v kooperácii s Dušanom Boroženským dnesko udialo. Ten atentát v minulom videu som to opisoval, kedy Karol Kolárek prišiel o život. No a toto bol rok 1998, kedy bol na ňom prvý atentát, o ktorom sa veľa nehovorí a veľa nepíše. Doli zaznamenal, že stiahli do jedného baru na sídlisku nad jazerom jedného chlapca, ktoré mu tam chceli dohovoriť, mali s ním nejaké problémy. Doli to videl, okamžite volal stojkovi a stojka zavolal tatičovi, tak sa takto zmobilizovali, že počúvaj, Kolajkovci sú v tom, v tom a tom bare, zobali tam chlapca, idú mu tam dohovárať, alebo ho byť, alebo mučiť, niečo také. Stojka povedal, že ak na ňo chce niečo spraviť, tak toto je ideálna príležitosť, keď bude vychádzať z toho baru. Mali už predtým mnoho konfliktov, mali Kolajka plné zuby a už vedeli, že Kolajk poluje na nich. Ten chlapec, ktoré rozobrali, stiahli, mal niečo vedieť aj o nejakom podnikaní Doliho a Stojku. A Stojka s Dolin sa znova dohodli, aj keď Dušan Broženský ich predtým varoval a neodsúhlasil likvidáciu Karola Kolajka. Oni na vlastnú pest, už po tom všetkom, keď bol Dušan Broženský preč, sa rozhodli, že to spravia na vlastnú pest, ako, ako hovorím. A vtedy sa Stojka vyjadril pri tej mobilizácii, že nič, toto je ideálna príležitosť, že idú na to. Tatič sa hneď, keď bol do toho zainteresovaný, zapletol, že on to spraví. To bolo ale obdobie, kedy Dušan Borženský už boli šumy, že sa má vrátiť z Kanárskyho ostrovov. Buď už bol v Košiciach, alebo každú chvíľku mal prísť do Košic. Ale Tatič začal kooperovať s Kolárikom ešte, ešte predtým, kedy niekedy v januári, v januári, alebo vo februári bol spáchaný atentát na tej vlakovej stanici a tú nástražnú bombu alebo na, tú, ten nástražnú výbušný systém mal odpáliť práve tatič na Dušana Boženského. Aby sa zapáčil teda kolárikovi a mal mať za to nejakú odmenu. Takže on takto donášal, bol taká krísa a dokonca spolupracoval s kolárikom. Bol v tom, že Dušan Boženský to ani netuší a chcel hlavne zabrániť tomu, že keď sa Dušan Boženský vráti, tak vedel, že je iba otázka času, kedy sa dajú do nejakej komunikácie alebo že sa stretnú a porozprávajú si o nejakých oplynulých veciach a udalostiach spolu s kolarikom a že by mu mohol kolarik aj vyzradiť, kto bol teda strojcom alebo kto spustil ten výbor na ňo. To je prvá vec. A druhá vec sa bál, že prezradí aj tú kooperáciu, že mal krisu medzi nimi a že tatič v podstate donášal informácie právno kolarikovi tak sa veľmi iniciatívne ponúkol, že on ho odstráni. V tento inkriminovaný večer, keď vedeli, že sú v bare o, na sídlisku nad jazerami, alebo nad jazerom. A pred nimi, pred dolím a pred svojkom to zahral, že sa chce pomstiť za to, že ho predtým postrelili. Čo ho dorezali to mačetou a postrelili, že on teda cíti obrovskú nevraživosť a pomstu, takže to chce ako odplatu oni teda sa mu dali nahovoriť podľa slov Dušana Boženského. Celú túto akciu pripravili a vo chvíli ako vychádzal, on z nejakej ostelovacej pušky, myslím, mal na ňo vypaliť z nejakej väčšej vzdialenosti, ale trafil ho tak nešťastne, že ako vychádzal z toho baru, on nejak mal dvihnúť ruku a trafil ho nejak pod pazuchu. Prestrelilo mu to iba vlastne chrbtový sval, čistý prestrel, v podstate ho to iba lízlo, ani nebol v nemocnici, mal iba nejaké akutné rýchle ošetrenie. Dokonca tá gulka sa odrazila a trafila ešte, no už no, tá jej sila nebola tak, tak, závažná, tak trafila toho chlapca, ktorého v tom bare mučili. Alebo mučili, dohovárali mu a snažili sa od neho získať nejaké informácie a jeho, jeho lojalitu dostať na svoju stranu. Takže vychádzal kolarik, ako vyšiel, tatič vystrelil a chytil iba čistý prestrel. Hneď sa tam nejak skrčili, schovali sa poza auta a za ním vychádzal tento chalán, ktorý išiel dobitý z toho baru. Tak ten ešte schytal niekde do hrude odrazenú gulku, ale tiež to nebolo nejak životovú hrozujúce zranenie. Nakoniec nastala taká udalosť, že z okolností a každý v podstate z trošku iných okolností sa ocitli v jednu dobu v jednej väznici vo väzbe aj Tatič, aj Kolárik, jeho ľudia, Bado a jeho blízky. Myslím, že aj Satmári tam bol. E, taktiež Dušan Boženský a jeho ľudia sa ocitli v jednej väzbe. To bolo za nejaké incidenty. Dušan Boženský mal toho na rováši e, veľa boli tam aj nejaké vyderačky a hlavne konflikty s týmito kolajkovcami. Karol Kolárik so svojimi kompánmi mali zasa svoje veci, išlo tam aj o tie strety s tými stojkovcami a dolím, tam už prišli aj tie likvidácie dolího a stojku, oni boli z toho podozriví, jednoducho boli zobatí z tohto dôvodu do väzby, tatiž z podozrenia na ten útok bol zobatý do väzby a tiež Dušan boženský za svoje problémy, ktoré mal. Tu už bol po príchode teda tých skanárských ostrovov, kedy operovali iba niekoľko týždňov alebo mesiacov a skončili v tejto väzbe. To sú tie známe preteky, ja som to opísal v minulých videách, tu tu prejdem len pár vetami, tam sú tie známe preteky, kedy sa to veľmi, to bolo na aj v tej väzbe. Všetci tí väzni vedeli, aké sú to mená, vlastne sa tam začalo nejakým spôsobom aj intrigovať a všetci vedeli, čo začne, keď niekto z nich prvý vyjde von, akože v Košiciach tak bola otázka času, či vyjde prvý Borža a obsadí celé Košice, prebere potom kolárikovité veci, alebo či vyjde kolárik a spraví obrovskú čistku v Košiciach so všetkými týmito spomínanými osobami. No a tak aj bolo. Prvý sa dostal z väzby Karol Kolári, keďže mal najlepšie konexie, najviac peňazí a poznal tých správnych ľudí. Jednoducho, jednoznačne tomu pomohlo. Dôkazom sú toho aj nejakí sudcovia, ktorí boli aj sankciovaní za, to, za niektoré prípady, ktoré viedli voči Karčimu. A je to preukázateľné, že mal tam takýto, takýto vplyv. A keďže bol najsilnejší ten jeho vplyv, dostal sa prvý z VZB a naozaj začali tie čistky v Košiciach a začal polovať na tých ostatných kumpanov, ktorí boli skôr na strane Duša na ako na Kolajkovej. Dôležité je ale o to, čo sa udialo v tej väzbe. Tam Karol Kolárik tatičovi povedal na rovinu, samozrejme neboli spolu v celej, oni boli nejak, ale tam tí viezni veľmi dobre komunikujú, napríklad vďaka motákom posielajú si tam rôzne ako, keby listky, také odkazy, potom v tej dobe sa dalo komunikovať cez sifón ako cez umývadlo, kedy si vyčistil každý svoj sifón a vedeli sa rozprávať relatívne tak, že to nepočul ostatný a je veľmi dobre im rozumieť. Takže takáto komunikácia tam prebiehala. No a Kolárik tam vyčítal Tatičovi, teda že vie, čo to že, vie, že on na ňo tedy strelal, keď išli z toho baru von, ale že nebude to riešiť, keď mu povie, na koho je to objednávku. No a Tatiš povedal, no tak na koho objednávku, čo myslíš? No Gáďo za to môže. Gáďo mal byť ako Dušan Broženský, len oni nechceli hovoriť jeho meno, lebo ostatní väzni, aby mu to nepovedali. A Karol Kolárik povedal, že musí zabezpečiť to, aby Dušan Boženský ostal v tej väzbe čo najdlhšie, takže tatiča nechá na pokoji a dokonca mu aj nejak finančne prospeje, keď by na ňo spravil takú intrigu, že by mu ukázal nejaké hroby, kde mal zakopávať Dušan Boženský mŕtvoly. A to naznačoval, alebo narážal na tú vraždu Tulea a Morochoviča, ktorého zabil Robert Holub, spolupráci aj s Dušanom Boženským a právo tam bol aj Karol Kolárik a ešte aj Aleksandr Šani Tiež som to opisoval v minulých videách, túto likvidáciu, túto vraždu. Dušan Boženský tam mal nedobrovoľne kopať hroby a Karol Kolárik v tej väzbe nahovoral tatiča, aby napísal ministrovi, tedy ešte Pitnerovi, to bol minister vnútra alebo spravodlivosti, už presne neviem, myslím, že vnútra, a tiež Pitovi, to bol asi nejaký vyšetovateľ, ktorý mal na starosti tento organizovaný zločin v Košicách v tej dobe, tak aby im posielal listy a podnety na to, že on im ukáže hroby. Kolárik mu potom vysvetlil detaily, kde by asi tie hroby mohli byť. A že takýmto spôsobom by Kolárik, keď už vedel, že má väzbu vybavenú, že pôjde čoskoro von, tatiča chcel mal na svojej strane a ešte mu pomôcť aj s touto intrigou, ktorá by mu zabezpečila to, že Dušan Boroženský by ostal vo väzbe čo najdlhšie lebo to bola požiadavka Karčiho. To právno potvrdil vo výpovedi neskôr na súde Tatič, že Karčího mal želanie, aby čo najdlhšie vydržal Borža zavretý. Tatič tak aj spravil, začal vypisovať aj ministrovi, aj vyšetrovateľom, že im ukáže nejaké hroby a oni mu uverili, lebo im povedal nejaké detaily, ktoré nemal odkiaľ mať, keďže on o tom akte ani nevedel, ani pritom nebol, ani sa o tom nemal ako dopočuť. Všetky informácie mal od Kolárika. A Kolárik mu ich podal veľmi šikovne tak, aby neohrozil seba, ale pritom úplne namočil do toho Dušana náboženského. Tak policajti a vyšetrovateľe naozaj prišli za tatičom a začali s ním hľadať tie hroby. A on si stále vymýšľal viac a viac normálne helikopterov ho brávali niekoľkokrát z väzby, chodili s ním na hroby, na mesta, ktoré ukazoval. Keď ich nenašli na jednom mieste, tak povedal, že to bude na druhom. Hľadali sa na druhom a tak toto trvalo veľmi dlhú dobu. Malo to teda niekoľko týždňov. A Dušan Boroženský opisuje, že to nás, alebo teda vtedajších daňových poplatníkov, malo stať obrovské peniaze. Lebo on vodil tých policajtov za nos a vysmieval sa z toho, že ako počúvajú všetko, čo hovorí, ako proste si robí s nich srandu, že, že na tomto meste môžu byť hobby, oni tam začnú kopať s veľkou nádejou, potom, že na druhom mieste a že veľmi si užíval tie výlety helikoptérov z tej VSB a strašne sa na to bavil, ako tých vyšetovateľov, policajtov vedie za nos, hoci mal veľmi dobré poznatky, ktoré oni od operatívcov vedeli potvrdiť a to mal vďaka informácií od Karčího, keďže on bol pri tých vraždách vedel presne, čo má povedať, ako tam tých ľudí alebo policajtov naviesť, ale pritom, aby sa neohrozil. Takže Tatič niečo im povedal, čo vedel a niečo si vymyslel, ale stále tak, aby sa to nejak nedoťahlo. Ono tieto hroby, vykopavky boli, aj sa doťahli, ale o mnoho, o mnoho neskôr ako v tejto dobe. Nakoniec tam mal byť, mal byť e, súdny proces, rozhodnutie o tej väzbe, a Dušan Boženský tam mal mať súd, vlastne išiel pred súdcu, ktorý, ktorý mal rozhodnúť o jeho ďalšom väzobnom stíhaní alebo prepustení na slobodu. No a uvedol tam Tatiča ako svetka, že svedčí proti božovi, ohľadom tých mŕtvov zakopaných a týchto skutkov. Mal mať súdca záujem na tom, alebo mal chcieť, aby zostal Dušan boženský ďalej vo väzbe. Dušan boženský sa začal obhajovať a začal na základe nejakých svojich informácií a výpovedí znehodnocovať výpoveď Tatiča. A Tatič tým, že tí policajti stále márne hľadali a už to trvalo naozaj dlho, tak postupne tú jeho dôveryhodnosť sám sebe podkopával aj pred týmito justičnými orgánmi. Takže ako svedok sa zača, začal stávať časom veľmi nespolahlivý, neadekvátny a dokonca spravil takú blbosť, že vypisoval jednému svojmu kamarátovi, to bol jeden väzeň, ktorý bol v tom istom väzení, ako tam boli oni vo väzbe. začal mu vypisovať, že ako sa veľmi teší z toho, že letá na helikoptére, že vodí policajtov za nos, aj bacharov, ako sú bachari, proste znechutení z toho, že už niekoľkýkrát musia postupovať obrovské manévre a počas toho, ako ho berú z väzby, nakladajú do helikoptéry, letia do lesov, tam proste sú zorganizované bagre a policajné autá naozaj celé tieto akcie musia byť dobre zabezpečené a, a veľmi, veľmi nákladné. Tak sa takto vystatoval tomu väzňovi a ten väzeň bol kamarát Dušana Borženského a on mu tieto listy preposielal. Myslím, cez svojho advokáta, alebo nejak takto malo byť, aby to nešlo cez kontrolu. A Dušan Boženský na súde, keď sa rozhodoval o, tom, o tej väzbe, a súd sa ho teda informoval o tom, že bude obvinený asi z týchto vecí, na základe vypovedí Tatiča, aj keď sa tie hroby stále nenašli, tak Dušan Boženský vyťahol 30 listov, ktoré boli ručne napísané práve tatičom. On to poslal svojmu kamošovi väzňovi a ten väzeň ich posunul zase svojmu kamošovi Boržovi. sa tedy bol z toho veľmi prekvapený, aj celý senát. A vtedy mal ukázať, keď si naštudoval tie listy, pozrel, tak mal pozrieť na Bacharov a povedať, že hm, je ja vidieť, že tá pošta vlastne naozaj funguje. Myslím to ironický, že ako je možné, že takáto pošta chodí po celej väznici. Väznici podávajú takéto listy len tak a bachari o tom nevedia. No a týmto sa vlastne zmetla zostala celá výpoveď tatiča. A nevyšiel ani plán Kolarikovi a Dušan Boženský, aj keď síce neskôr, ale predsa bol z tej viesby prepustený. Myslím, že Kolarik mal výzde niekedy v lete a Dušan Boženský vyšiel na jeseň. Boli tam taktiež potom veľké zhody, nakoniec bol ten atentát na Kolárika a Dušan Boženský potom musel na základe nejakých ďalších skutkov ujsť do Čech, kde bol potom neskôr dolapený a aj odsudený, ten si svoj trest odsedel a teraz je už tiež vlastne vrtvý, lebo podľahol rakovine a taktiež Kolárik podľahol na ten podarený alebo zorganizovaný atentát na ňoho. ale Úloha tatiča, keď to zoberieme z tej histórie, povedzme, organizovaného zločinu alebo podsvietia v Košiciach, mala svoje ďalšie, ďalšie, nejaké nuancy, kde sa tatič prejavil už aj so svojimi kumpadmi. A bolo ich niekoľko, tých ďalších, ďalších, skutkov. On sa dokonca za nejaké dostal opäť do väzby, bol aj odsudený za jednu vec, tuším, dostal 7 7,5 roka, potom za nejaké dobre správanie bol pustený po 5 rokoch, ale myslím, že dvakrát sa stala taká vec, že si odsedel svoj trest bol prepustený z väzby a následne ho zobali za iný skutok. Týchto skutkov mal naozaj dosť. Ešte v roku 2015 sa snažil presadzovať také praktiky, ktoré patria úplne do 90. rokov. Na to doplatil a v roku 2017 ho odsudili na 12 rokov. A tiež mu tam nejaké skutky ešte prispeli a mal by mať ešte stále niečo otvorené. Keď už bol kolárik aj Borža z kola von v podstate a v tomto podsvetí Košickom zostali len pozostalci po kolárikovi, ktorí to taktiež ďalej preberali a boli s nimi súdne procesy nazvané akože kolárikovci alebo kolárikov gang. To boli pozostalci, tiež som to spomínal v minulom videu o týchto ľuďoch, tak Tatič stále zostal operovať. On sa nakoniec dostal z tej väzby, keďže tam bol nedostatok dôkazov, z toho podozrenia, že mal strelať na kolárika, čo mala byť odplata na to, že predtým kolárik a spol postrelili jeho, keď mu akože dohovárali. Takže on hneď ako sa vylečil zo svojich zranení, tak začal usvedčovať kolárika a ten musel odísť kvôli tomu do Maďarska. Teraz už bola ale doba po miléniu, kolárik bol mŕtvý, Boroža bol zavretý, taktiež nejakí kumpani už boli, boli tiež zavretí v base alebo vo vezení a tatič si založil takú malinkú partiu a stále sa snažil preraziť v tomto podsvetí. Tie podniky a to výpalné ešte nejakým spôsobom držali ľudia nazývaní kolajkovci a tatič sa tam chcel presadiť taktiež nejak so svojimi ľuďmi a tiež to tam už radil okoličaný zasa so svojou partiou. Ono to bolo veľmi také rozdrobené už tam nebol žiadny boss, ktorý by ovládal celé Košice, ale Košice boli rozdelené na také malé lokály. Niekde na periférii tam uradoval určitý alebo nejaký Marek Adam, o ktorom si povieme v ďalšom videu, keď budem preberať uh, gang Okoličanyho. Okoličany tam bol taký najvýraznejší, ale celé Košice uh, nemal mať. Boli tam nejakí pozostalci Pokolajkovi a taktiež medzi ostatnými bol aj Tatič ktorý sa živil ilegálnou činnosťou, vedel sa vysekať, ako hovorím, z tej väzby, mal tam už nejaké kontakty a prežíval tak, tak že robil rôzne akcie, akože kradol auta, vykradal domy a nejaké takéto veci si povieme. Je tam ale jeden závažný skutok, kde ide o vraždu, mal to byť jeho kamarát s tachou, bol to dealer Drog a on dokonca sa chcel zbaviť aj kola kocov, Tých pozostalcov a chcel si tam nejakým spôsobom budovať takú svoju silu a vplyv v Košiciach a, a myslel, že sa mu to podarí takou cestou, že namočí kolarikovcov do jednej vraždy, o ktorej neskôr vyšlo na svetlo sveta. Bol z toho obvinený, myslím, že nebol z toho odsudený. Taktiež kvôli nejakým súdnym preťahom a procesom, ale pokusil sa jednu vraždu, ktorú mal mať na svedomí on, do toho ľudí po Kolárikovi. Po atentáte na Karola Kolárika nikto nevedel a doteraz v podstate nie je známy strelec, nikto nie je za to odsudený, tak tí pozostalci po Kolárikovi upodozrievali práve tatiča. Keďže sa to a tá šuškanda a v tom podstate sa vedelo, že on mal mať ten prvý atentát na svedomí, tak uh, podozrievali tohto tatiča. A ako sa dostali z väzby aj ostatní, tak mu mali zapáliť Pontiak a tiež mali po ňom strelať, ako na odplatu pomstiť smrť svojho bosa. On na základe toho v roku 2004 zabil svojho kamaráta, alebo mal strelať na svojho kamaráta menom Stachov, bol to drogový dealer, s ktorým mal mať nejaké spory. A tento dealer bol zabitý na mieste Brod nedaleko Košíc pri nejakom lesnom potoku alebo jazierku. Tam mal byť usvetený dvomi výstrelmi do hlavy. neskôr ho mali vyzliesť a za pomoci dvoch svojich komplicov ho mal tento tatič odtiahnuť do vopred vykopanej jamy, kde ho mali zasypať vápnom a v podstate pochovať. V tomto prípade Stachova mal svedčiť, keď policia natrafila na tatiča, mal svedčiť, že to boli kolarikovci práve a bolo to, ako motiv mali na taký, že neodvedol im nejakú čiastku vopred dohodnutú, ktorým má mi odvádzať za predaj drog. Takže bol z toho obvinený Ladislav Badov, Maroška Nás a Robert Ficu. Známi, známi ľudia z procesov okolo Koláry Počas toho, ako zobali ľudí do väzby, začali to vyšetrovať, tak sa karta obratila a títo ľudia začali svedčiť voči tatičovi a povedali, že nie, že takto nebolo toho človeka zabil tatič a mal tam byť motiv ten, že Stachov bol pokladaný aj policiou, teda aj justíciou, za člena ten drogový díler. A motiv mal mať tatič taký, že na neho svedčil v nejakej predošlej kauze. Takže chcel ho akože umlčať tohto svedka. Mimochodom, opakujem, že to bol jeho dlhoročný kamarát. Všetci sa dosvedčili, že sa veľmi dobre poznali dlhé roky predtým. Dostal sa tiež spolu s nimi do väzby, kde oni boli držaní vo väzbe 11 mesiacov a potom, keď sa nepotvrdilo tvrdenie Tatiča, tak boli prepustení. Tatič tam bol 28 mesiacov, teda o niečo dlhšie, ale tiež kvôli nejakým súdnym prípetiam a samozrejme nedostatku dôkazov bol aj on prepustený. Následne ale hneď ako ho prepustili, ho zobrali hneď v ten istý deň vlastne iba na otočku, ako to už býva zvykom, ho chceli silomocou udržať v tej väzbe a v tej väznici, keď mu niečo nedokážu, tak za toho ho zobali následne, že mal ovplyňovať nejakých svetkov, aby nevypovedali. Lebo dvaja jeho komplici mu mali pomáhať s preťahnutím toho tela do hrobu a tí vypovedali, ako to bolo. Takže bol zobatý opäť do väzby, kde strávil zasa niekoľko mesiacov a asi po Pol roku bol opäť prepustený, keďže sa odvolal a krajský súd ho prepustil, lebo súd predtým mu predložil väzbu neopostatnenie. Takže kvôli týmto súdnym preťahom išiel na slobodu. Keď vyšiel na slobodu, už ho tam čakala skupina novinárov. Už jeho prípady boli veľmi medializované a bol to taký po tých všetkých bosoch, o ktorých sa písalo a písalo sa mnoho o tých atentátoch a tak, tak toto bolo už v roku 2008, keď ho pustili druhý krás tej väzby a čakali aj tie médiá možno nejakú senzáciu a písali, dokonca otatičovi sa písalo, akože Bosko žic. Ale to pravdepodobne nikdy nebol, bol to len taký šikovný, povedzme, gangster. No a keď sa ho pýtali, že či sa nebojí o svoj život, že usvedčoval tých kolarikovcov, a oni sú teraz vonku, tak on povedal jediné dve slová, že nie, nemám strach. Potom tam začali vypovedať aj kolarikovci, lebo médiá ich nejak vyhľadali, myslím, že niektorí tam mali aj čakať pri tom, ako bol prepustený z väzby, tak na mikrofón sa tam niektorí z nich ozývali, že, že takto to funguje v slovenskej justícii, vidíte, my sme nič nerobili, boli sme krivo usvedčení a ten pravý páchateľ je teraz takisto pustený z väzby, že vidíte, takto to tu funguje. Takže boli veľmi spokojní s tým, že išiel z väzbivom. To ale tiež nebolo nadlho, keďže on si nedal povedať a robil alebo páchal ďalšiu trestnú činnosť. Napríklad vybudoval svoju skupinu, nejakú partiu ľudí okolo seba. A dokonca členovia tej partie mali byť zamestnaní v SBSK, ktoré strážili napríklad Hornbach alebo Baumax vtedy. Takže vedel za spolupráce s SBSK v týchto predajniach vylakať určite množstvo tovaru a určitý materiál z týchto predajní a záhadne mizli záznamy počas doby, kedy sa toto malo diať. Záhadne si SBS nič nevšimli a takto spôsobil niekoľko desaťtisícovú škodu Baumaxu a aj myslím, že predajní Hornbach vtedy v Košiciach to malo byť. Taktiež spôsobila škodu na dverách, kde boli uskladené úplne nové dvere v nejakej neobývanej stavbe v rodinnom dome. A aj tieto dvere mali zmiznúť a tie sa predať. Boli to nejaké luxusné dvere, ktoré, ktoré tam boli pripravené pravdepodobne na buď ďalší predaj, alebo na montáž právo na tejto stavbe. Takže vykradol aj, vykradol aj no, takéto povedzme domy. A neskôr začal fungovať tak, že ľudia si už u neho objednávali veci. On mal okolo seba takú skupinku povedzme zlodieričkov alebo takýchto vagabundov a ľudia si objednávali, kto malo čo záujem, tak oni vedeli, či to ukradnúť v aute, či v nejakom dome, v nejakej predaní, vedeli to nejakým spôsobom vždy zariadiť a zabezpečiť. Opäť sa dostal do väzby a po, tou poslednou kvapkou bolo hlavne to, že mal vylákať dvakrát po 400 tisíc slovenských korún od nejakého podnikateľa z Košic. Teda vylákať pod nátlakom vydierania, ako keby výpalné alebo niečo podobné, tak dvakrát od neho vymamil takto čiastku. Zase za pomoci svojich komplicov mu dvakrát tento podnikateľ dozdal 400 tisíc slovenských korún. On to teda uvádzal, že si tam vlastne iba nárokoval svoj dlh, ktorý mu bol ten podnikateľ dlžný. Ale svedectvo toho podnikateľa jednoznačne dokazovalo to, že ho vydierali. Dokonca sa to malo udiať práve u neho v dome. A tento skutok sa mal udiať ešte v roku 2002, len sa to veľmi, veľmi dlho vlejklo. A potom, ako bol v roku 2008 prepustený, tak k tomu prispela ešte ďalšia skutočnosť. A to, je, a to už bol naozaj posledný klinec z roku, ako sa hovorí. A to bol útok v kasíne Monte Carlo, kde bol pokrový turnaj. Počas toho turnaja tam bolo asi viac ako 30 ľudí. A on počas tohto to kasíno zapalil. Prišiel, pošiel tam, rozvial zapálenú, horľavú kvapalinu, niekde okolo baru, celý bar zachvatili plamene a ľudia v poslednej chvíli stihli odísť. Bezpečnostné kamery ho zachytili, ako vchádza dnu a potom aj ako vychádza s ostatnými ľuďmi. Takže bol z usvedčený a nakoniec mu súd vymeral trest vo výške 7,5 roka. Tiež nešiel do väzby, ale hneď, lebo sa to veľmi, veľmi, veľmi dlho ťahalo. Ťažko povedať, či to mal mať nejaké kontakty alebo... Nejak, nejakým takýmto spôsobom to vybavené. Ale je zaujímavé, že tie procesy mali spoločná menovateľa, že ťahali sa dlho. Väčšinou, keď bol zobratý do väzby po pár mesiacoch bol znepustený. A takto sa ocitol v väzbe niekoľkokrát. Dokonca sa Večer videl v pátraní a teda aj v televíznych novinách po tom útoku na toto kasino Monte Carlo. Tak ušiel do Čech. Tam mal tiež veľmi dobré konexie a miestne svete v Čechách ho malo ukrývať až nakoniec v decembri v roku 2010. Ten skutok sa mal stať a bude koncom roku 2008, tak v roku 2010 decembri chytili Jana Tatiča na nejakej frekventovanej križovatke v Prahe. Prámo českí policajti, ktorí boli ako tzv. lovci lebek. To boli ľudia, ktorí patrali po ľudí, na ktorých je zatýkač a sú na úteku. Aj v rámci medzinárodnej spolupráce s Interpolom tak vypatrali, že Tatič tam a tam sa skrýva, bola na neho naplánovaná akcia. V Prahe ho zachytili a behom pár dní bol už na Slovensku pred súdom. Bývalý príslušník francúzskej cudzineckej légie Jan Tatič pôjde do vezenia na 12,5 roka. Rozhodol o tom dnes Senát Najvyššieho súdu. Tres si odpikáva v ústave s maximálnym stupňom stráženia. Senát Najvyššieho súdu Slovenskej republiky tak zrušil tohto ročný marcový rozsudok prvostupňového súdu. Bavíme sa o roku 2017 špecializovaného trestného súdu v Pezinku, ktorý pôvodne poslal ex legionára za na 13 rokov a 4 mesiace. Najbližšie si prebereme celú ságu okolo Roberta Okoličányho a spô teda ľudí okolo neho. Rozhodne sa máte na čo tešiť, bo je to obsiahle dlhé video, ktoré je už spracovávané a teším sa na vás na budúce. Ďakujem mojim predplatiteľom na platforme Hero Hero. Ak vás baví tento obsah a bavia vás hlavne rozhovory, alebo aj rozhovory, tak nejaké už nájdete na tejto platforme. Ak sa ma rozhodnete podporiť, máte na za to exkluzívny obsah. Úplne pravidelné, konzistentne. Tam dávam videá, ku každému takémuto videu je tam aj bonusový obsah. A k tomuto celému tam dávam rozhovory niekoľko týždňov vopred, ktoré budú na YouTube, aj to iba takej stručnejšej verzii. Ďakujem ešte raz mojim podporateľom, ďakujem aj vám za pozornosť. A teším sa na vás na budúce. Ahojte!